Chvála Kristu a Panně Marii. V dubnu roku 2026 opět do Prahy zavítal vizionář Valentin Kováč z Košic. Orfln byl u toho. Tématem bylo odkaz kříže, Babylon a viděl jsem peklo. Všetky tie udalosti, o ktorých budem teraz rozprávať, sa udiali vo veľkonočnom týždni, teda na tomu veľkom týždni. Prvá taká veľká udalosť, čo sa udiala, stalo sa to našej dcére Najke. Ona, keď sa večer modlila, tak začala sa takto rozprávať akože s pánom Ježišom a rozprávala aj o tých svojich starostiach, čo má urobiť, ale ako má k tomu pristupovať a tak. A naraz sa stalo to, že sa zrazu ocitla pred pánom, ale umúčeným pánom. Hej. Videla ho len tak od polpása hore, no ale to, čo videla, bolo také hrozné, hrozostrašné, že úplne bola z toho hotová. Lebo to, čo videla, to sa nepodovalo ani veľmi na človeka, to skôr bolo ako taká masa mesa, ako poliata krvou a všetko tam, bolo to hrozné, jak hovorí. No videla aj tie rany, aké mal a hovorí, že boli to až také, až do kostí bolo, hej, a to telo bolo už ako odkrvené, už také bolo namodralé a pán Ježiš tam mal sklonenú hlavu a chrčal a stonal a keď už dvihol hlavu k nej, tak vlastne tie oči mal prevrátené, skoro už videl len ako také, jak bielka. Na umúčeného Ježiša bol strašný pohľad. Nevyzeral už ani ako človek. Všade mal rany. Hej. Jedna boli podholevané kosti. Najväčšia rana, čo som tam videla, mala asi dĺžku 15 cm a otvárala sa na takých 5-6 cm. Tvár, to bol jeden, bolo vidno zuby, kosti nosné bolo vidno, pretože mal otrhnutý nos a mal otrhnutú hornú peru. Vlasy boli poslepané, plné krvi, celé bolo to veľmi strašné. Toto telo celé už ako nekrvácalo, lebo bolo už také zmodralé, už odkrvené, ako hej, ale to bolo zničené, úplne zničené. Nebolo tam kúska zdravého tela, nič. Všetko bolo dobité. To je to, čo pán Ježiš hovorí, príďte ku mne, aspoň cez Veľkú noc, chodte ku mne a majte so mnou súcit, majte súcit k utrpeniu, aby sa vo vás zbudil súcit voči iným ľuďom. Hej. Aby to bolo, aby ste mohli mať to, pozerať sa na to. Hej. Aj keď je to strašné vidieť mňa umúčeného, ale pozerajte sa na mňa na kríži umúčeného a rozímajte o mojich ranách, o mojich ranách. Hej. Majte úctu k mojim ranám, majte súcit s mojimi ranami, majte súcit s mojou mamičkou, ktorá tam trpela so mnou, ktorá sa tam aj jej objavila, dcere, ktorá tam takto bola plačúca. Nemohla jej nič povedať. Nemohla jej nič len povedať mamička. Lebo viete si predstaviť utrpenie matky, keď vidí svojho syna takto znetvoreného, takto umúčeného, takto zbitého, že už nevyzerá ani ako človek. Ako musí trpieť srdce tej matky. Áno, tak trpela moja mamička. Ona strašne trpela pod tým krížom. To si možno
Mnohé matky nevedia ani predstaviť, aké to je strašné. Hej. Je to strašné, keď im zomrie dieťa. Ale keď ho vidia, akým spôsobom zomrel, ako bol umúčený, strašné, tak to je, tá bolesť je o mnoho väčšia. Bolo jej to strašne do plaču a ľúto, ako sa tak na ňo pozerala. A práve pán Ježiš tedy povedal takú vec, že ľudia ako neradi sa pozerajú nemajú radi, nepozerajú sa radi na utrpenie, že radšej ho majú ako milého, milosrdného, ako v obraze napríklad na milosrdenstva, hej. Ale povedal to, že aspoň cez tú veľkú noc, cez tie veľkonočné obdobie by sme sa mali dívať ako viacej na utrpenie, na utrpeného pána Ježiša, na jeho utrpenie, ako Helen hovorí, a mať, aby sme mali, aby nás to zbudovalo súcit voči trpiacím. Lebo všetko, o čom teraz chcel pán Ježiš jej povedať, to bolo o súcite, ktorý máme mať. No a ten súcit hovorí, ten súcit, keď máme s ním ako ukrižovaným a umúčeným ako súcit, prejavujeme mu cez to veľkonočné obdobie, tak vlastne on zbudzuje to v ňom odpustenie. Že on vlastne tedy má súcit s tým. On samozrejme, ten trpiaci, má pochopenie aj pre naše slabosti, aj preto a vzbudzuje to v ňom to, aby tým ľuďom odpúšťal, ako to odpustenie v ňom, ten súcit vzbudzuje v ňom odpustenie. No a teraz ako s tým súcitom hovorí, že ľudia, keď nám aj ubližujú, alebo keď vidíme trpiaceho človeka, máme mu prejaviť ten súcit, lebo to je súcit, je prejavom lásky. Tak ako prejavujeme súcit ukrižovaným pánom Ježišom, prejavujeme mu ako lásku, prejavujeme aj súcit aj s našim blížnym. To znamená, v našom okolí nemáme sa pozerať na to, že ten človek je hriešný, že to je hriešnik. Hej. Nemáme mať súcit s hriechom, ale máme mať súcit s hriešnikom. Máme mať súcit s hriešnikom. Hej. To znamená, že nemáme ho odsudzovať ako takého, ale skôr mu máme pomôcť, ako nejakým spôsobom sa z toho dostať. Nenásilným spôsobom. Ako budem teda rozprávať, ešte poviem nakoniec, ako taký príklad, ako to urobil svätý Ľudovít Mária Grignon. Hej. Takisto, keď dcera povedala, no ale čo, dobre, máme mať súcit treba s bezdomovcami, máme mať súcit s tými, čo padli, čo sú na drogách, alebo prepadli alkoholizmu a tak, hej. Pretože oni v podstate sú to duše Bohe, ktoré môžu byť aj zatratené, hej. A práve, že keď ona dcera jej povedala, čo s tými vrahmi, alebo s tými tyranmi, alebo s tými, čo robia zlé, alebo niečo. Pán Ježiš povedal, my máme súcit mať aj s nimi. Máme mať súcit s nimi. Hej? Pretože nevieme, aké detstvo mali. Nevieme, čo oni v detstve prežili, že ako boli týraní, alebo čo s nimi bolo, že sa stali z nich to, čo je teraz. Hej. A máme vysúdiť aj to, že možno, že tým živote, čo vedia, že skončia ako veľmi zlé, ako aj v tom večnom živote. Takže to máme nás stále s každým, koho vidíme a ktorý trpí, máme byť súcit. A teraz ešte povedal pán Ježiš, viete čo je po ohováraní a po osočovaní tých hriechov jazyka, čo je ďalší najväčší hriech, čo sa dopúšťame. Povedal, dávajte si pozor na jednu vec. Pozor na to, čo hovoríte druhým. Hej. Aby ste ho
lebo stačí jedna veta, hej, aby ste mu zranili jeho dušu. To znamená, že nerobte si z neho posmech, ironické poznámky, alebo tieto. A keď vidíme, že napríklad má niečo sa ho dotkne, hej, že vieme, že sa ho to môže dotknúť, že on je citlivý na to, hej, tak ho budeme na to upozorňovať, aby sme ho týrali jeho dušu svojím spôsobom, ako spôsobovali mu zlo, lebo on vlastne tým, že mu niečo povieme alebo niečo vytkneme, tak on vlastne budíme v ňom ako ním zlý pocit, ako hej, on sa potom je z toho frustrovaný, alebo má tieto, tak robíme mu zlé, hej. Tam máme na to dávať pozor, čo hovoríme s ľuďmi, ako, hej, aby sme ich fakt nezraňovali. Hej. A to, čo pán hovoril, že ten súcit, to je vlastne ten prejav lásky, prejav k bližnému. Hej. Že my máme pozerať na to, súcitiť s tým, lebo každý, svojím spôsobom, každý máme svoj kríž, hej, a vlastne v tom kríži, hej, ako buď súcitný pri tom, byť ako láskavý k nemu. Hej, lebo to je tak, ako pán hovorí, že ja mám rád každého. Ja mám rád každého, či je dobrý alebo zlý. Hej. Ja mám rád každého. Hej. A toto ja mám s každým pochopenie, aj keď nesúhlasím s tým, mám pochopenie aj pre tie slabosti, aj keď človek niekde padne, alebo niečo, aj to mám pochopenie, že to urobí, lebo je slabý človek. Mám pre to pochopenie, mám ako preto. Hej. Ale aj keď s tým nesúhlasím, ako niekedy, ak mám iný názor na to, hej, alebo tieto, ale ešte vždycky mám na to pochopenie, že ste ľudia, ktorí sú slabí, ktorí majú svoje slabosti, hej, ale mali by ste mať aj pochopenie pre tých druhých, pre ich slabosti ako také a mať fakt s nimi súcit a pomôcť im, ako sa dá svojím spôsobom, hej. Hľadať im, ale má to byť takouto nenasilnou formou. Chcel by som teda povedať taký prípad, ako, jak som už hovoril o svetom Ľudovitovi Mária Griňanovi z jeho životu. Hej. On chodil po takých mestečkách a stretával sa v tých rodinách a pomáhal im, oni sa na neho obrácali o nejakú radu a tak. A bol raz v jednom meste, ktorom takto skoro v strede mesta, lebo bol taký lésik, kde sa schádzali prostitútky, kde vykonávali svoje povolanie ako so svojimi klientami a vlastne ľudia si nevedeli s tým akože poradiť, čo s nimi, hej. No a vtedy sa svätý Ľudovít rozhodol, že to vyrieši svojím spôsobom. Zobral bič a zobral ruženec a vybral sa podvečer do toho lesíka. Bola tam v strede taká čistinka, kde sa tieto prostitútky tam schádzali. On si tam kľakol a začal sa modliť ruženec. No prišli tie dievčatá tam, tie prostitútky tam prišli a začali si z neho samozrejme robiť akože srandy, robili mu všelijaké ponuky, ako nemravné, ale on bol ticho, nepovedal nič, len sa modlil. A keď už tam boli všetci, že sa tam všetky išli a tam kolo neho, a vždycky to bola ešte taká sranda z neho, tak on si vyzliekol hornú časť odevu, zobral ten bič a začal sa bičovať. Modlil sa a bičoval sa. Oni na to najprv pozerali, čo sa deje, začalo im byť ľúto toho, keď videli, že krváca na chrbáte a on sa stále bičoval a modlil. Nepovedal ani slovo. Už im bolo do plaču, už tam začali ho prehovárať, oče, nerobte to, nie. Ale on to stále robil. Nepovedal nič im nevytýkal, nič im nerozprával, nič ich
nenadával ani nič. On sa len modlil a bičoval. Keď už videli, že s ním nepomôžu si, začali sa pomaly vytrácať jedna po druhom, až ostal tam sám. Potom sa zdvihol, obliekol a odišiel. A odtedy v tom lesiku bol kľud a už sa tam nebol tam hriech, už sa tam prestali teda schádzať a viesť tam ten hriešný život. Takže to je takýto spôsob, ako hovoriť, ten prejav súcitu a lásky k blížnému. Hej. Lebo on ako im nevytýkal, on videl, sú to hriešní, ale on chcel strániť, aby ten hriech nebol. A to takýmto spôsobom, ako nie krikom, nie vytýkaním, nie nadávaním, alebo niečo, ale prinášaním obety. Priniesol obetu, ukázal im, že ich má rád, prejavil im lásku, prejavil im súcit že ich chce zachrániť a takýmto spôsobom ich vlastne aj zachránil, pretože oni aj zanechali to, lebo už to svoje remeslo nepredvádzali. Hej. No ale mala aj taký, jak sa povie, tiež trošku ako neurobil celkom dobré, keď vytýkal tiež jednej skupine, išiel tak večer po ulici a vyšli z krčmy vojaci, takí podnapití, podúražení a nadávali, hrešili, hej, nahlas kričali a tak, hej, a jeho to tako vyrušovalo, hej, tak sa pri nich zastavil a začal im to vytýkať. Nehrešte, nekričte, tieto, hej, začal im vytýkať. No a to je ešte viac rozurilo, hej, že tí vojaci ho chceli zabiť, hej, teda tedy ešte nosili ako šable a také, hej, takže ho obklúčili a tak ideme, no tak čo ty nás tu budeš poučovať a tak ďalej, ideme sa zabiť. A čo urobil svätý Ľudovít? On si pred nimi kľakol a každého odprosoval. Odprosoval ich, že im spôsobil, že ich priviedol do hriechu, že odpuste mi, že som bol taký, že som vám to vytkal, že som vás priviedol do hriechu, že do takého ťažkého hriechu, že ma chcete zabiť, odpuste mi. Odpuste mi. Jeden každého poprosil o odpustenie, tí vojaci odišli, nechali ho tak, už boli ticho, už ani nekričali, ale v ticho odišli. Takže asi takýmto spôsobom, ako to je taký príklad, jeden ako taký svätý prejavil a ukázal, ako máme postupovať v tom súcite, že to nejde tým, že budeme niekomu vytýkať, hej, nerob to, lebo to je častý prípad aj v tých manželstvách, hej, že chlapi je to nepríjemné. Je to fakt nepríjemné, je to strašné, hej. Ale tým, že žena nadáva, alebo teda akože sa s ním stále háda, hej, tú situáciu nevyrieši. Hej. Tú situáciu nevyrieši a situáciu treba riešiť trošku inakšie. Tak, jak hovorím, treba za to sa modliť, treba prinášať obety, treba mať s tým súcit, pretože aj súcit s alkoholikom, hej, ale súcit v tom zmysle, že ten človek si škodí, hej, že ten človek si ubližuje, že môže skončiť aj zle, aj vo večnom živote. Hej. A práve tá láska, ktorú preukážeme, môže zničiť to zlo. Lebo Pán Ježiš stále prizvukuje, zlo ničím neporazíte, len láskou. Zlo sa nedá poraziť zlom. Keď odpovieme zlu na zlom, tak ho neostránime. Práve naopak, ho len zväčšíme. Zlo sa dá poraziť len láskou. Hej. Láskou, obetou a týmito. Takže to taký a súcitom voči tomu. Lebo napríklad človek vám ubližuje, hej, neprávom vám ubližuje, hej, a my vlastne, možno prvá reakcia je, že máme zlosť na toho človeka, hej, lebo tým mi robí zlé a tak,
Hej? Prvá reakcia je zlé, ako tam. Ale Pán Ježiš hovorí, že majte s ním súcit. Hej? Lebo on vlastne, keď vy to príjmete, ako, hej, ako svoj kríž, ako, hej, že ten človek mi ubližuje, ja sa s tým zmierim, ale on vlastne ubližuje sám sebe. Pretože robí zlé svojej duši, škodí svojej duši, on robí sebe zlé. Preto je ten súcit na tom. Ľutujem ťa, človeče, že to robíš. Ľutujem ti, hej. Obetujem sa, pomodlím sa za teba. Hej. Pomodlím sa za teba, alebo prinesiem za teba nejakú obetu, aby si sa zmenil, lebo aby si nebol toto, pretože aby sa ti to nepočítalo za zlé. Hej. To je taký odkaz, veľkonočný odkaz Pána Ježiša. Majte súcit s hriešnikmi. Nie s hriechom, ale s hriešnikmi. Prejavujte im lásku, prejavujte im súcit. Hej. A odpovedajte na zlo, odpovedajte dobrom, láskou, obetami. Hej. Modlite sa za nich. Majme súcit trpiacimi. Majme súcit s tými, čo trpia. Majme súcit s tými, čo hriešnikmi. Majte súcit so všetkými ľudí v okolí, ktorých poznáte. Neodsudzujte ich, neposudzujte ich, ale pomáhajte im. Preukážte im lásku, porozumenie. Buďte k nim láskaví. To je odkaz. Odkaz kríža.